to bude. Ja si to zatiaľ našerujem. Politické zemetrasenie s Kiskom a to bude pokračovať. Všetko sa začne rúcať. Saska sa začne rúcať. Olan sa začne rúcať. To už je zrútené. Aj Kiska je zrútený. Ten idiot, jak sa volá. Beblavý ide dole. Všetko beblavý ide dole. Tam pár rokov a to nič. Ako... O Kisku sa postaráme my a Trubančík. Naša nová hviezda. Trubančík to je to, toho si ja vyškolím. A on potopí Sasku a on potopí aj Matoviča idiotského. Preto Trubačík to má intelekt, ktorého ja budem môcť zaškoliť. Ale čak, počkaj, on ti písal, Trubačík, že nemôže sa s tebou stretnúť, lebo manželka by žiarlila. No nie, počkaj, ale ja som potom poslal mu do toho, že nech povie manželke, že ja nie som teplý a som poslal to video z, jak sa volá, z toho Pride, no, že nie to ukáže ako, manželke. Aby sa manželka nebala, aby nežiarila, no, že ty čo s ním chceš spávať, alebo no, čo, ty, ale chceš, ty teraz, chceš do politiky Trubančíka doniesť. Počúvaj, áno, ale teraz čo? Trubančík sa obáva, len ako svet toto príjme, keď sa so mnou stretne. Takže Trubančík, my sa nebudeme starať, čo svet povie. My sme tí, ktorí určite, čo svet bude robiť. A nie sa, kde sa radi podľa sveta. Čo podľa sveta? Ideš k nám, no, budeme aj traja. No. Vasky, Trubančík, Daňo a toto bude triumvirát. Taký triumvirát, že to ešte svet nevidel. Ako ja s Trubačíkom, my sme si rozumeli. Áno, však... Poznáte technologické veci, áno, weby, však... internety, domény. Ja som v 170 krajinách registrátor. Taký tok, jak Trubačík, takého bereme do partie. Áno, áno. To je naša úroveň. Trubačík je náš level. Náš level. S ostatnými. Matovič a takýto, to je odpad, to sú idioti. Ale Trubačík, to je na našom leveli, toho bereme. Toho bereme k sebe. Takže Trubačík, no, dobre. Tešíme sa. No. Tuto som práve včera čítal jeden článok, že designer Marc Jacobs hit back at the dangerous politically correct complaints after he was slammed using dreadlock white models on the catwalk. Že návrhár Marc Jacobs udrel späť na nebezpečne politicky korektné complaints, akože sťažovanie sa na neho. Proste tam niečo robil s nejakými bielými modelkami a mali tam nejaké dreadlock vlasy, no, ale to nie je podstatné, ale podstatné, čo tu hovorí. A toto nielen on, toto akurát, že mi to prišlo včera aj do tohoto, do pozornosti. Tuto píše, to hovorí. Political correctness is becoming a very dangerous threat to creativity and innovation. World-leading fashion designer Marc Jacobs has warned. Politická korektnosť sa stala veľmi nebezpečný threat. Veľmi nebezpečná hrozba creativity, tvorivosti a inovácie. Takže vidíte. Takže toto není prvý raz, čo to čítam. Ja som to už, všetci to, už väčšinou si to ľudí uvedomuje, že politická korektnosť sa stala veľmi nebezpečný na hrozba tvorivosti a inovácie. Presne tak. Politická korektnosť sa stala veľmi nebezpečná hrozba tvorivosti a inovácie. A nikde to lepšie nevidíme, než na našej opozičnej politickej scéne. Jedine, čo tu majú nejaký, kde je nejaký život, tu sú tie politické nekorektné strany ako Kolára Kotleba. Tieto k opozičné politické strany ako Matovič a Saska a ten Beblavý a títo, to sú politicky korektné strany. A tam
akákoľvek kreativita, inovácia skončila u týchto stranách. Oni sa nevedia ďalej pohnúť. Politická korektosť im dá mantinely a v tých mantineloch sa hýbu. Celá tvorivosť je len v rámci tých mantinelov, celá inovácia len v rámci tých mantinelov politickej korektnosti. A čo? Stagnujú. Vytvára sa močiar. A takto sa aj v Amerike vytvorí politický močiar a takto sa všade vytvára politický močiar. Politická korektnosť vytvára močiar. Vytvára politický močiar v politike. Takže s týmto politickým močiarom ani Kotleba, ani Kolár nepohnú. Pretože voliči Kolára, voliči Kotlebu, to sú iní než voliči Sasky a Matoviča a Beblavého a týchto močiaristov. Tu potrebujeme niekoho iného, ktorý pohne s týmto močiarom, ktorý vypustí tento močiar a tam donesie tvorivosť a inováciu. A teraz ja som prišiel na niekoho. Tento rok Michal Truban sa dožil 33 rokov. To je Kristove roky. Sa hovorí, keď človek začne naplňať svoj osud. A ja som o ňom ani nepočul. Ja som nikdy v živote o ňom nechýroval. Ale tuto raz, no, tutok ešte na jar. My robíme tak, že tak. Oni si tu išli urobiť takúto, akože nás parodovať. Sme si Martinkom, no. A ja som do vtedy nevedel, to je Truban. Ja som počul, že nejaká nová strana sa zakladala. Ja už vôbec neregistrujem ľudí, ktorí zakladajú nové strany. Ja už vôbec neregistrujem. To je každý zaklad novú stranu. No, no ale Titok, som potom navrhol, že aby sme spravili rozhovor. No ja som sa s Trubančíkom to písal som mu na Facebooku, sme si písali a stále sa krúti okolo toho, on nevie, či svet je na to prichystaný a proste ja ho chápem. Tam, čo sme písali na Facebooku, už tam robili poznámky všelijaké, že čo s Vaským, čo niektorí hovorili, áno, že let's do it, že neviem, či toto sem dám na, či sa mi to podarí sem dať na... Ja som mu túto napísal. Á, túto som napísal. Mr. T, super rozhovor. A teraz môžeme spraviť rozhovor my dvaja aspoň po telefóne. No. A hneď túto, tento mu dal komentár. Let's do it. A tu on píše. Neviem, či je na toto svet pripravený. A tu už hneď mu píše. Kriste, pane, rozhovor s Vaským, to nemá zmysel. No, takže ja chápem, Trubačík, to bude mať ťažké. To viem, čo Martin Daňo musel trpieť, keď som ňou začal komunikovať a som ňou začal, jaké útoky boli na neho. A však všetci, čo sa dialo Helene Mezenskej, však ju nakoniec behom 30 dní Helenu Mezenskú zlomili. No ale ja verím, že Trubančíka tak ľahko nezlomia. Ale prečo je to dôležité, aby sa so mňou stretol Trubančík? Pretože to bude jasný dôkaz, že Trubančík je ochotný ísť do politickej nekorektnosti. A keď Trubančík pôjde do politickej nekorektnosti, on vymaže Sasku, vymaže Olano, vymaže Beblavého. Pretože toto potrebuje opozičná politika. Politickú nekorektnosť. A títo idioti ako Matovič a Saska, títo Beblavi, to je už moc zahnité, to je už prehnité, to je lepra.
to je lepra. Takže Trubančík, zavolaj mi, ideme spraviť taký rozhovor, aký ešte nebol spravený. Pretože ty, Trubančík, si nádej, jediná nádej. Ty si jediná sila. Ty, keď budeš, ty, keď príjmeš politickú nekorektnosť, ty týchto idiotov vymažeš. Ty vypustíš ten močiar. Vypustíš močiar. Olano, vypustíš močiar. Saska a vypustíš močiar Beblavému. A dojde tam čistá voda, kreatíva, kreativita, tvorivosť a inovácia, ktorú ty dokážeš. A iba ty dokážeš, Trubančík. Takže vážený, Trubančík má teraz potenciál. Som zvedavý, či ma bude počúvať. Trubančík má 33 rokov, ja mám 66 rokov. To je perfektná... Je to pravda. To je perfektná 33. harmónia. A teraz prišiel čas na to. To teraz som čakal, kým sa objaví niekto, kto vymaže týchto idiotov z Olano a z Osaskia Beblavého. A teraz sa mi zdá, že Trubančík je ten. Takže Trubančík, let's do it. Let's do it. Trubančík, let's do it. Mr. Trubančík, bereme ťa do partie. Sme tu mali zasadanie, sme si Martinkom. Krásna relácia bola dneska, takže tak 3.14 si pozrite. A vásky v kuse, Trubančík, hovorím, tak áno, Trubančík. Bereme ho do partie, že? Pokiaľ je lepší ako Sulík, pokiaľ je lepší ako Matovič, pokiaľ je lepší ako Lipšic, Trubančík je prvý. A presne tak. Pani manželka Trubančíka, nebojte sa, vásky s ním robí krásny rozhovor. Nič sa mu nestane, nezhovadí ho, pochváli ho. Nie, to ja ho idem vybudovať. Presne. Trubančík ide hore tak. A títo hajzli zo Sasky, z Olano a tento, jak sa to volá? Celá tá panda. Močiar ide von. Tej fingovanej opozície. Presne tak, to je opozícia, ktorá je už stuchnutá ako močiar. Tak. To je... Rakovina. Áno. Matovič, ak ste povedali, Matovič už jak troska byl. To je Matovič všetko, je tak zošrtovaný, jak Procházka. To je swamp. Ano. To je swamp. A jediná nádej na vypustenie tohto močiara je Trubančík. A ide hore. Takže Trubančík. There is nothing to fear, but fear itself. Nie sa čoho bať, iba strachu samého. Trubančík, there is nothing to fear but fear itself. And let's do it. Let's do it, Trubančík. Let's rock and roll. Merč očo. Matovič, pozri sa. To je tvoja šmerč. Tvoja politická šmerč. Saskári, vyjebanci, pozrite sa do očí. Toto je vaša šmerč. Beblavý, pozri sa do očí. Toto je vaša šmerč. Vaša politická šmerč prichádza. Kokot Matovič. Myslíš si, že takto tu bude forever? Matovičko. Saskári vyjebaní. Paštické saskárske svine.
idete dole. Toto je Šmerč očoch. Takto. Kiska, ideme po tebe. Ide dole. Tak. Kiska ide dole. Ale my vás naučíme. To ale, nie, že iba keci. Ja vás naučím. Trubančík ide hore. No. Toto bude. Vymaže. Aj, kúri, šopa. Olano vymaže Trubančík, vymaže Sasku a vymaže všetkých týchto bažinárov. Olano je, Olano, ako, takto. Progresívne Slovensko, my sme boli kritici. Ale fungujú, ja ho spracujem. Lebo tým, že prídu tí Trubančíkovci, vymažú Sasku, vymažú Olano, vymažú Novu. A vymažú toho idiota bedlavého. Ó, tento už konečne pochopí, že má zmiznúť. Hej. Pán redaktor. Takže toto je naša nová nádej. Trubančík hajzlov dá dole. Idu dole, hajzli. Saska, Olano, aj ten idiot peplavý. Keď ma Trubančík bude počúvať, nastane sa môj vaský uber. Trubančík ich dá dole. Voláme Trubančíka. Ja som taký šokovaný. Trubančík, hlaščišie, zavolajte. Nech svet sa pripraví na nás dvoch, na nás troch. Na náš rozhovor, nech sa svet pripraví. Pretože Trubančík sa bojí spraviť rozhovor, pretože nevie, že svet je ešte není pripravený. Toto Trubančíka trápi, že svet není pripravený. Ale ja, pán Trubančík, stretím sa za s kým, hej? Nebojte sa, nič sa vám zle nestane. Nie, však ja hovorím, ja tu držím palce ten progresie Slovensko, pretože to vymažu Olano, vymažu Sasku, toto bude nová hviezda. Bude parlamentná opozícia, bude Kotleba, Kolár a Trubančík. Ano. Toto je nový trojlistok opozičný a to potom bude rodeo. Pán redaktor. Trubančík, there is nothing to fear but fear itself. Take your destiny in your hands and let's do it. Trubančík, let's do it. Listen to those who tell you, let's do it, Trubančík. Máš to lepšie než Ježiš Kristus. Ježiš Kristus naplnil svoj osud, takže bol priklincovaný na kríž. Ale ty naplnil svoj osud tak, že týchto hajzlov vymažeš. Trubančík vymaže týchto hajzlov. Šmerč očoch. Hajzli. Matovič. Saskári. Beblavý. Pozrite. Toto je vaša šmerč. Merč očoch. Trubančík, čekám te. Trubančík, let's do it. Takže tak. Trubančík, naša budúcnosť je jasná, naša budúcnosť je spolu. Tak. Takže tak. Takže tak. Trubančík, there is nothing to fear but fear itself. Take your destiny in your hands
And let's do it. Trubančík, let's do it. Listen to those who tell you, let's do it, Trubančík.